Zdravíme všetkých, ktorí si to zapli, alebo ich to sem odkázalo. Máme pre vás ďalšie video. V tomto vystúpime na vrch Lisec vo Veľkej Fatre a ukážeme si lyžiarske stredisko v Jasenskej doline. Ako bonus si ukážeme 3 rozhľadne v blízkom okolí. Video začína vo vyústení Belianskej doliny na konci obce Belá Dulice. Obec je asi 10 km od Martina, 40 km od Žiliny alebo 50 km od Ružomberku. Celý okruh vo videu je asi na 6 hodín. Kratšia a ideálna verzia okruhu je asi na 5 hodín a začína na parkovisku pri lyžiarskom stredisku v Jasenskej doline. My sa najprv vydávame po zelenej značke a následne po žltej značke v Slávkovej doline. Okrem toho, že Lisec je vrch vo Veľkej Fatre, je to zároveň aj jej podcelok. Nachádza sa v západnej časti pohoria a zabera celú turčianskú vetvu hlavného veľkofatranského hrebenia, ako aj bočné hrebenie a doliny zvažujúce sa do Turca. Najznámejšie vrchy sú Veľkofatranský kľak, Lisec, Javorina, Štefanová a ďalšie. Takmer celé územie patrí do Národného parku Veľká Fatra alebo do jeho ochranného pásma. Z maloplošných chránených území je tu napríklad rezervácia Borišov, Madačov a Katová skala. Po krátkom úseku po lesnej zvážnici cesta pokračuje lúkou pod Medziarkami. Na vrchu je rozcestník, na ktorý sa napája zelenoznačený chodník z Jasenskej doliny, po ktorom by ste prišli, keby ste si dali kratšiu verziu okruhu. Cesta ďalej prejde okolo konca stanice rozobratého vleku, kde za lúkou vôjde do lesa. O veľkosti Veľkej Fatry svedčí aj fakt, že je rozdelená až na 7 podcelkov. Bralná Fatra, kde sa nachádza Ostrá a Tlstá, Hôľná Fatra v centrálnej časti s Ostredkom a Krížnou, samostatná časť Lisec, ďalej Revúcké Podolie vo východnej časti, Šipruň a Šípska Fatra západne a severne od Ružomberka a Zvolen medzi Liptovskými Revúcami a Donovalmi. Ďalej sú známe jej dlhé doliny. Najdlhšia je Ľubochňanská dolina, ktorá začína v obci Ľubochňa a tiahne sa na juh v dĺžke 25 km. Je tým najdlhšou dolinou Veľkej Fatry a aj na celom Slovensku. Ďalšou známou dolinou je Gaderská dolina. Aktuálne potiahnutá novým asfaltom je lákavá pre cyklistov, kolobežkárov a korčuliarov. Jej dĺžka je úctyhodných 18 km a dovedie vás z Blatnice pod hlavný hrebeň Veľkej Fatry. Lisec, vrch s výškou 1381 metrov nad morom, sa nachádza v západnej časti Veľkej Fatry medzi Belianskou a Jasenskou dolinou. Pomenovanie vyplýva zrejme z jeho nápadnej lisej stráni v hornej časti vrchu. Z Lisca pokračujeme po modrej značke.
keďže pôjdeme po severnej strane kopca a je len koniec marca, drží sa tu ešte stále sneh. Nižšie pri rozcestníku Grún je malá lúka a zamknutá chatka. Pri tejto príležitosti môžeme spomenúť niekoľko horských chát vo Veľkej Fatre, ako napríklad chatu pod Borišovom, horský hotel Kráľova studňa, horský hotel Smrekovica, horská chata Limba pod Rakitovom a Májeková chata na Malinu o Brdo. Od rozcestníku pokračujeme strmo dolu do Hornojasenskej doliny. Dolinou preteká potok Vôdky. Cestou modrá značka pokračuje k chate Lisec, na stavbe ktorej sa aktuálne pracuje. Z pôvodnej chaty Lisec, ktorá tu kedysi stála, ostala len tabuľa s názvom. Je tu veľké parkovisko a keď máte menej času, tak odtiaľto sú to na vrchol a späť len 4 hodiny. Ďalej sa po asfaltovej ceste dostanete k lyžiarskému stredisku s chatou a penziónom. Po asi 20 minútach prídete k rozcestníku Kašová, kde je ďalšie veľké parkovisko a lyžiarske stredisko s vlekmi a lanovkou. Odtiaľ to vedie zelená značka, po ktorej okruh na Lisec, ako sme na začiatku spomínali, trvá len 5 hodín. Pokračovaním po asfaltovej ceste sa dostaneme k miestu, kde sme začínali. Ako bonus si ukážeme 3 drevené rozhľadne v okolí. Všetky 3 sú hneď pri ceste a pri každej je možnosť parkovania a stôl s lavicami. Prvá sa volá Na Kalníku a je z nej vidno na zadnú stranu Lisca, po ktorej sme išli dolu. Ďalej na Turčiansku kotlinu, Martinské hole a Krivanskú malú Fatru. Druhá sa volá Na Trní a je pri obci Turčianske Jaseno. Výhľady sú podobné ako na predošlej rozhľadni, rozšírené o ďalšie lúky a polia. Tretie v poradí sa volá Na Brotnici a je za obcou Necpali. Vidno z nej na lysú stranu Lisca a na Kľak. Pri tejto je navyše ešte veľký slovenský dvojkríž. Všetky 3 rozhľadne sú od seba vzdialené len 10 km a sú na spojnici medzi obcami Necpali a Turčianske Jaseno.
to je z Veľkej Fatry zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odberať. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.